Králik a Buldoček z novej show Zlatá maska zavítajú medzi vás. 26. augusta navštívia Štrbské pleso, Tatranskú Lomnicu a Starý Smokovec. 27. augusta ich môžete stretnúť v Bojniciach. Odfoťte sa s maskou, fotku pridajte verejne na Facebook alebo Instagram s hashtagom Zlatá maska TV Joj, označte Jojku, zavináč TV Joj a hrajte o 5 rodinných vstupov do slovenských akvaparkov.